som... Dobre, takže ideme rozprávať, prečo sa končí liberalizmus. Okay? A čo príde po ňom. Nech sa páči, môžeš hovoriť. No tak pred rokom, zhruba niekedy v apríli pred rokom som napísal tento článok, že liberalizmus končí a nazval som ho Eskatologické kývadlo ku koncu časov. No a touto témou som sa zaoberal už nejaký čas a bolo mi to divné, lebo my sme o tom kecali už aj predtým, že ako bude vyzerať celý ten nový svetový poriadok a keď to celé začne, že v akom duchu sa to bude niesť, nie? Fúr sme to rozoberali a vlastne sme to spájali s tým veľkým resetom okolo Schwaba a tak ďalej. No a spájali sme to vlastne s takouto liberálnou totalitou, že všetko bude postavené na hlavu, že rodiny budú kompletne rozpadnuté, že vlastne rodina ako taká, že stratí úplne zmysel a že všetko to bude pomiešané, muži s mužmi, ženy so ženami a tak ďalej, x rôznych pohlaví a proste celkovo táto norma v spoločnosti bude úplne rozpadnutá a že na základe toho bude vlastne vybudovaný tento nový svetový poriadok, ale ako sa ukazuje, a teda tie prvé náznaky som si začal všímať už v lani, a teda už potom tento rok už o to viac, tak sa ukazuje, že to bude presne naopak. A že vlastne celý tento liberalizmus, toto ľavicové zmýšľanie bolo vlastne iba také preústenie, respektíve taká provokácia, by som povedal, provokácia spoločnosti na to, aby vlastne táto spoločnosť celkovo, aby tento liberalizmus a toto lavičiarstvo odmietla, odkopla a prijala alternatívu voči tomuto liberalizmu od tých istých ľudí, ktorí tento liberalizmus vybudovali a tým vlastne tento systém takouto hegeliánskou dialektikou spoločnosti podsunie to, čo vlastne od začiatku chceli vytvoriť. Ale to by som už nejak moc predbiehal. Takže ak by som mal k tomu povedať niečo z toho článku. Nech sa páči, jasne, kľudne hovor. Hneď tam na začiatku som písal, že v roku 2008, keď bolo vlastne Svetové ekonomické fórum, aj vlastne to, ktoré ovláda Klaus Schwab, ktoré založil Klaus Schwab, tak tam rečnil istý Rick Warren, baptistický evanielický pastor. A on vtedy povedal, budem citovať, musíme si uvedomiť, že budúcnosť nie je o sekularizácii, ale o náboženskom pluralizme. Svet sa stane viac náboženským a nie menej. Pandémie, extrémna chudoba, korupcia, globálne oteplovanie, duchovná vyprahlosť, tieto problémy nevyriešime bez ľudskej viery a náboženských inštitúcií. A práve týmto citátom vlastne Warren upozornil na to, že nový svetový poriadok sa nebude niesť v duchu liberalizmu, ale práve naopak sa bude niesť v duchu kresťanského nacionalizmu, tzv. Kresťanského nacionalizmu. Slovo kresťanského treba dať do úvodzoviek. Povedal by som v duchu katolíckeho nacionalizmu. A to je práve to, čo teraz v poslednej dobe vidíme, že stále dostáva viac a viac prominentný hlas v spoločnosti, v politickom živote, v médiách a tak ďalej. Takže tento Rick Warren, on bol akože evanielický pastor
to slovo evanielický je tiež potrebné položiť do úvodzoviek. On sám sa vyjadril, že biblické proroctvo ohľadne toho univerzálneho náboženstva, v takom ponímaní, o akom hovoríme, že on sám že nejako neberie do úvahy. Ale zase na druhej strane jedným slovom si zabil to druhé, lebo potom zároveň aj pozýval všetky svetové náboženstva, aby sa spoločne zúčastnili takej tej spolupráce pre blaho všetkých, a tým vlastne nadviazal ako keby na to spájanie ľudstva v tej dobe, kedy stavali babylonskú väžu. Že vlastne, keď sa stavala babylonská väža, tak sa snažili dostať až do neba, aby zvrhli Boha z jeho trónu, a potom nakoniec Boh ich zmietol na základe toho, že vytvoril rôzne tie jazyky a prestali si ľudia rozumieť a nakoniec celý ten ich plán stroskotal. Takže tak ako sa tedy budovala babylonská väža, tak teraz sa tiež buduje babylonská väža v takom tom duchovnom zmysle, že sa snažia zjednotiť všetky tieto náboženstvá do jedného. A takisto tieto jeho názory sa zhodujú aj s tým, čo hovorí samotný pápež František, ktorý dostal svoje meno na základe Františka z Asisi, ktorý bol takzvaný ten služobník chudobných, alebo bol služobníkom chudobnej cirkvi. A ak by sme to mali nejak zhrnúť, túto myšlienku ohľadom... Keď ti poviem, že služobník chudobných, však to znie úplne super, akože takéhoto človeka tu potrebujeme, nie? Čo sa skrýva za tým, že služobník chudobných, akože niečo zlé? Vo mne to evokuje pozitívne veci. No áno, takéto podobné heslá sme mali aj počas komunizmu, nie? A vieme, kam to viedlo. Takže ide o to, že všetky tieto heslá, sloboda, rovnosť, bratstvo a pomáhajme si a pomáhajme chudobným a tak ďalej. Toto sú všetko komunistické heslá, marxistické heslá, ktoré ale nakoniec vieme, ako dopadli v praxi. No a čo sa týka toho Františka pápeža, tak jeho myšlienkové pochody alebo jeho filozofia bola postavená na filozofii istého katolíckeho biskupa, arcibiskupa z Brazílie, ktorý sa volal Helder Câmara. A tento Helder Câmara, on bol práve že socialista, komunista, marxista. No, odtiaľ pochádza aj táto jeho celá filozofia. No a on bol inšpiratívnym vzorom pre tohto súčasného pápeža. No a tento arcibiskup Câmara 16. novembra 1965, tedy keď bol druhý vatikánsky koncil, tak spolu s ďalšími členmi katolíckej rady oni sa zišli v týchto podzemných katakombách pod bazilikou svätého Petra vo Vatikáne, aby tam podpísali tzv. Pakt z katakomb. No a tento pakt on vlastne bol o zriadení svetového poriadku, ktorý vlastne sa sústreďuje práve na túto sociálno-ekonomickú rovnoprávnosť všetkých, čiže práve na tú podporu tých najchudobnejších. A na základe toho potom mal byť vybudovaný tento svetový poriadok. No a tento svetový poriadok je vlastne len taká tá iná odnož, respektíve takéto vedľajšie smerovanie marxizmu. Je to vlastne súčasť komunistického manifesta.
No a pápež František nebol vlastne jediný, ktorý mal nejaký takýto intelektuálny vzťah s týmto kamarom, ale tento kamara takisto ovplyvnil aj ešte v tej dobe, počas tohto Vatikánskeho koncilu, vtedy Klausa Schwaba, ktorý bol ešte vtedy mladý. No a tento Schwab, on ho vlastne tedy pozval rečniť do Davosu, vtedy keď sa zakladalo toto Svetové ekonomické fórum. No a všetci tí multimilionári a bohatí obchodníci, ktorí sa vlastne zúčastňovali tohto fóra, tak oni boli veľmi proti tomu, aby tento kamara tam vlastne rečnil, hej, lebo vedeli, že je komunista, tak kapitalisti vlastne boli rázne proti tomu, aby komunista rečnil na ich ekonomickom fóre. No iba, že Schwab ten nakoniec si dupol a povedal, že dovolí kamarovi rečniť, čo stoj. A napriek tomu, že títo jeho kolegovia, obchodníci, ekonómovia, kapitalisti, tak oni sa mu vyhrážali tomuto Schwabovi, že ak nechá kamaru rečniť, tak sa viac vlastne nezúčastnia tohto fóra. No a potom Schwab sa nakoniec vystatoval tým, že si vystal pri svojom názore a pri svojom presvedčení a nakoniec nechal Heldera Kamaru rečniť. No a nakoniec si ho potom aj vypočuli tam na tom ekonomickom fóre v Davose. No a nie, že si ho len vypočuli, ale všetky tie návrhy, s ktorými on vlastne prišiel, s týmito komunistickými návrhmi, tak vlastne boli aj prijaté a boli aj zavedené potom do praxe. Pretože vlastne celý ten veľký reset, táto agenda 2030 vlastne bola schválená už tam počas toho ekonomického fóra v Davose na základe toho paktu z katakomb. Ibaže treba podotknúť, že celá táto agenda 2030 vlastne je podobne súčasťou toho premostenia, respektíve je súčasťou tej hegeliánskej dialektiky, kedy sa vlastne bude proti sebe postavená téza a antitéza, z ktorej vlastne má vzniknúť tá syntéza, ktorá bola ich cieľom. Čiže konečným cieľom nebola agenda 2030 a Klaus Schwab a tieto veci ohľadne povinného očkovania a týchto očkovacích pasov a tak ďalej. Táto agenda, podobne ako liberalizmus, slúžila len na to, aby vyburcovala spoločnosť. Čiže šlo vlastne len o nejakého strašiaka, ktorý mal ľudí odlákať, alebo respektíve prilákať niekam, kde oni chceli. Nie? Presne tak. Čiže sú to ako keby psi, ktoré zaháňajú ľudí do košiara, kde ich potrebujú mať. Takto. Presne tak to je. Od tohto bodu by som sa ešte chcel vrátiť, možno niektorí, ktorí nás budú počúvať, len tak zrýchlo, keby sme prešli to pápeženstvo, ty by si to určite vedel lepšie obkecať. Vznik pápeženstva len tak v rýchlosti, cez Napoleona, strategickú osobu, za mňa určite spomínaného v Biblii nepriamo, a následné, až to tak môžem povedať, vznik jezuitov a obsadenie Vatikánu jezuitmi. Hej, samotný aktuálny pápež, ak sa nemýlim, je jezuita. Čiže túto časť by sme mohli ešte nejakým spôsobom zrýchliť, aby teda ľudia vedeli, kto je pápež, čo je v tom Vatikáne, čo sa tam deje a tak ďalej. Keby si toto len tak pár vetách. No tak toto je akože strašne rozťahlá téma, neviem, či sa to vôbec dá pár vetami. Ale nie, však len tak zrýchlika, vieš. No takto, ak by som to mal pár vetami. Fúha, aj neviem, kde začať. Tak
Vie to asi každý ovláda, že po smrti Krista, Kristus, teda ako vlastne vznikla cirkev samotná a ako potom vznikla apostáza alebo respektíve falošná cirkev. Po smrti Krista jeho apoštoli išli šíriť vieru do celého sveta, niektorí na východ, niektorí na západ, iní išli Pavol išli do Ríma a tak ďalej. Pavol bol určený šíriť vieru medzi pohanmi v pohanskom svete a Šimon Peter dostal príkaz na šírenie viery medzi Židmi. A Pavol už v tej dobe naznačil to, je to opísané v Skutkoch apoštolov, je napísané, že už v tej dobe, kedy oni začali šíriť Kristovo učenie, tak sa vytvorila apostáza, odpadnutie a prekrúcanie Božieho slova, kedy začala vlastne vznikať pohanské kresťanstvo, respektíve katolicizmus. No a v tej dobe sa objavil istý Samaritán menom Šimon Čarodej. No a tento Šimon Čarodej, ktorý vlastne nebol apoštolom Petrom, ale chcel si kúpiť členstvo, ako by som to tak nazval, chcel si kúpiť apoštolstvo, chcel sa stať jedným z apoštolov, lebo videl, že vlastne aká moc bude pochádzať z celého toho nového náboženstva, kresťanstva. Ibaže Peter a Pavol vlastne videli, že on bol vlastne ezoterik, vlastne bol gnostik, ktorý miešal rôzne náboženstva egyptské, starobabylonské, medoperské, grécke. Čiže vlastne miešal ezoteriku s kresťanstvom. No a potom, jak sa on dostal spolu aj s Pavlom do Ríma, tak tam vlastne tento Šimon Čarodej mal prevažnú moc v Ríme, ľudia ho nasledovali a uctievali ho ako boha. A tento Šimon Čarodej sa vlastne stal novým pápežom. A už v tej dobe vlastne začal prekrúcať slovo a vlastne vtedy vytvoril toto falošné kresťanstvo, ktoré je dnes známe ako katolicizmus. No a aby som to predbehol, aby som nezachádzal príliš do detailov, roku 538 Justiniánsky dekrét vlastne odštartoval katolicizmus ako spojenie vlády náboženskej a politickej. Čiže od roku 538 rímskokatolícka cirkev dosiahla politickú moc. Biblia samotná píše, v Zjavení Jána je napísané, že táto moc, respektíve šelma morská, alebo antikrist, nazvime ho tak, dostane moc na 1260 rokov. Týchto 1260 rokov uplynulo v roku 1798. Čiže od Justiniánskeho dekrétu roku 538 do roku 1798, kedy bol pápež zatknutý Napoleónovým generálom Berthierom, kedy vlastne pápeženstvo alebo šelma morská utrpela tzv. Smrteľnú ranu. Za týchto 1260 rokov bolo udelené jej vládnuť a potom ako utržila túto tzv. Smrteľnú ranu, tak sa utiahla do úzadia a operovala, tak povediac, tajne prostredníctvom jezuitov, dominikánov a týchto rôznych slobodomurárstva
a rôznych Áno. týchto ďalších A katolíckych. ako utrpela tú ranu? Čo sa stalo? Kto to spôsobil, jak sme spomínali? Takto. Pápeža zatkol Napoleonov generál Berthier. Lenže je veľmi dobre známe, teda veľmi dobre až nie, ale v tých úzších kruhoch je známe, že Napoleon samotný bol jezuita a bol slobodomurár. Čiže tuto bol plán. Bol jasný plán, za ktorým stál jezuitský generál Ricci, Lorenzo Ricci, ktorý mal taký plán, že počas tejto nadvlády katolicizmu, počas temného stredoveku, kedy vlastne rímskokatolícka cirkev prenasledovala heretikov a vyvražďovala vlastne ľudí, každého, kto sa nepodvolil nadvláde Ríma. Poviem presnejšie, každému, kto sa odvážil na vlastnú päsť čítať a študovať písmo Božie, študovať Bibliu, lebo viac ako 1000 rokov bolo zakázané študovať Bibliu. Rímskokatolícka cirkev zakazovala študovať Bibliu. Takže počas týchto 1260 rokov rímsky katolicizmus vládol na základe tvrdej represie, tvrdej tyranie, vyvražďovania, genocídy. A prišli na to, že vlastne títo jezuiti a samotný pápež, že vlastne takýto štýl vládnutia nebude dlhodobo udržateľný, pretože ľudia sa budú stále proti nemu búriť. A preto tento Lorenzo Ricci, tento jezuita, prišiel s takým plánom, že oni zahrajú labutie divadlo a vlastne zorganizujú ako keby tzv. Pád katolicizmu, kedy vlastne dajú ľuďom ako keby nádej toho, že sa vlastne oslobodili od katolicizmu a že katolicizmus padol. No a tento plán bol uskutočnený práve na základe toho, že tento Ricci dal potlačiť jezuitov v mnohých európskych štátoch. No a v 1758 bol jezuitský rád zakázaný v Portugalsku, potom následne vo Francúzsku 1764, 1767 Španielsko, Neapol, Parma, v týchto ďalších štátoch. No a tento generál Ricci, on písal ostatným jezuitom v týchto krajinách, kde vlastne bol rád zakázaný, písal im dopisy, aby sa vlastne modlili, že rád prechádza ťažkými časmi a že vlastne, aby vydržali, že nakoniec to bude lepšie. Čiže on im vlastne dodával taký dobrý pocit, dodával im nádej, hej. A to vlastne dokazuje aj to, že nie všetky vrstvy jezuitizmu alebo jezuitov vedia o tých plánoch, ktoré vlastne s ktorými prichádzajú tie najvyššie ešelóny jezuitizmu. Čiže jezuitský rád vlastne on funguje na takej istej báze ako slobodomurárstvo, že napríklad len tie najvyššie 3 stupne vlastne vedia o tých plánoch, ktoré sú vlastne, že tie nižšie stupne slobodomurárstva, tí slobodomurári nižšie postavili, nemajú absolútne tušenia o tom, že čoho sa účastnia, aké sú vlastne konečné plány. No a tento Ricci vlastne dal im vedieť, že vlastne, aby sa vlastne dodával im vlastne taký ten pocit nádeje, že tento jezuitský rád, že on vlastne bude naďalej fungovať, aj keď nebude mať takú moc politickú ako predtým, ale že si prechádzajú akýmsi ťažkým obdobím, ktoré nakoniec prejde a že nakoniec sa všetko na dobre obráti. No ale nakoniec sa ukázalo, že to nebolo tak,
pretože pápež nakoniec zakázal jezuitský rád aj v Ríme. A tento samotný generál Ricky potom bol zatknutý a bol tiež uväznený. No ale tu je ten paradox, že ono to bolo všetko robené len tak na oko, lebo to väzenie, v ktorom Ricky bol, tak sa nachádzalo vedľa Vatikánu a bola to taká kaplnka, taká bazilika, respektíve taká dosť luxusná. A táto kaplnka bola vlastne prepojená s Vatikánom, s takým prostredníctvom takého podzemného tunelu, cez ktorý si kedykoľvek mohol prejsť z tej kaplnky do Vatikánu. Čiže tento Ricky bol neustále v spojení s pápežom, aj keď bol vlastne uväznený. No a podľa oficiálnych zdrojov teda, ktoré sa udávajú, sa hovorí, že Ricky zomrel, ale táto jeho smrť bola tiež len taká nafingovaná. No a toto sa stalo tesne zo pár rokov pred tým rokom 1798, kedy bol vlastne samotný pápež zatknutý týmto generálom Berthierom. Čiže oni sa vlastne pripravovali zhruba 20 rokov, sa pripravovali na to, ako privedú jezuitský rád a celý katolicizmus k tej jeho fingovanej ako keby smrti. A ten vrchol toho celého plánu bol presne v tom roku 1798, kedy bol zatknutý pápež. To je všetko opísané teda v tej 13. kapitole Zjavenia Jána o tej smrteľnej rane. No a teraz neviem, či mám ísť ďalej s týmto ohľadne vzniku Spojených štátov, lebo tam to dosť spolu súvisí. Nie, akože vznik Spojených štátov nemusíme úplne, aby sme potom nestratili niť. Tu sme sa trošku viac zastavili, ale takto. Čiže prešlo tam, ja k tomu správne rozumiem, lebo možno som sa v tom stratil. Teda jezuiti boli vytvorení Vatikánom, dobre hovorím? Mm-hmm. Hej. Za akým účelom? Môžeš len tak odpovedať? Krátkovito. No takto. Keď začal Luther, keď sa začínal protest vlastne proti týmto odpustkom, lebo Martin Luther, on bol katolícky kňaz, ktorý vlastne začal mať problémy s touto katolíckou doktrínou ohľadne ich odpustkov, predávania odpustkov a tak ďalej a celkovo ohľadne doktríny spasenia, ktorú katolicizmus šíril. No a Luther, on vlastne zistil, že to, čo katolicizmus šíri, je nebiblické učenie. A on sa proti tomu začal vspierať, začal sa proti tomu búriť, hej, nakoniec to vyvrcholilo tým, že on vlastne pribil tých svojich 95 téz na dvere Wittenberského kostola. No a toto vlastne odštartovalo celý protestantizmus, celú reformáciu, kedy vlastne Luther vlastne žiadal katolícku cirkev, pápeža konkrétne, že pozrite sa sem, toto, čo vy hlásate, vlastne je proti Božiemu slovu, je to proti Biblii, a proste treba s tým niečo robiť, treba to zreformovať, lebo tu vlastne niečo nesedí. A o akom roku sa asi bavíme teraz? Počkaj, aby som netrpol. Chcem presne sa držať rokov. Tak približne, veď 200-300 rokov dozadu? Reformácia začala v 15. storočí, ale ja chcem vedieť, počkaj, presne dátum, kedy Martin Luther pribil svoje tézy. Lebo Martin Luther vo mne evokuje toho afrického pána z Ameriky. To si nesmieme spájať, lebo tamto sú dve úplne rozdielne. Jasné, čiže to je úplne nejaký iný človek. Ale ty máš na mysli Martina Luthera Kinga, toho černovského aktivistu. Áno. Tak. Luther King bol komunista, hej, Martin Luther King bol vlastne to isté, ako máš dneska Black Lives Matter, hej. To boli vlastne tieto černovské marxistické
skupiny, ktoré vlastne už v tej dobe šírili túto rasovú politiku a Dobre. rasovú Takto, emancipáciu. necháme Do toho aktuálne nemôžeme veci, zakázať. necháme Do toho tak, aby nebudeme sme... zakázať. Ale aby bolo jasné, jedná sa úplne inú osobu. Áno. Martin Luther vlastne začal protest. Začal protestantizmus a pápeženstvo vlastne vytvorilo rád jezuitov práve za tým účelom, aby potlačili a zlikvidovali protestantov, protestantizmus, reformáciu, aby vlastne úplne ukončili akýkoľvek protest proti ich učeniu, proti ich doktríne. Čiže jezuiti boli vlastne úderná jednotka Vatikánu so všetkou mocou k tomu, aby potlačili akúkoľvek vzburu, keď to tak poviem, proti Vatikánu. Dobre hovorím? Tak. No a o tom roku 1517. Dobre. 31. október 1517 bol ten dátum, kedy Martin Luther vlastne pribil tie svoje tézy na dvere Wittenberského kostola, ale nebol to práve Luther, ktorý by som povedal, že bol prvý, lebo už 100 rokov predtým majster Jan Hus, na ktorého by sme, aj keď sme Slováci, ale aj keď on bol teda Čech, ale aj tak by sme na neho mali byť hrdí, lebo už predtým majster Jan Hus začal protest, on tiež pribil svoje tézy na dvere Betlémskeho kostola, no ale samozrejme jeho potom upálili, ale je to signifikantné, lebo keď bol Jan Hus, keď bol upalovaný, tak vtedy horel a bol v ohni a kričal, že o 100 rokov príde muž, ktorý sa postaví proti tejto heréze a jeho už potom nezastaví katolícka cirkev, nebudú mať tú moc, aby ho zastavili a tak to aj bolo. Keď sa Martin Luther objavil, tak vlastne potom protestantizmus už potom sa odštartoval v plnej sile a katolicizmus nemal šancu ho potlačiť. Jediná možnosť, ako mohli bojovať proti protestantizmu, bola tá, že vlastne začali rozšírovať skorumpované, bastardizované Biblie, kde bolo prekrútené slovo. Tedy vytvorili jezuitskú Bibliu, ale do toho tiež nechcem zachádzať, to by bola tiež veľmi rozsiahla téma. Proste používali všetky možné zbrane, aké mohli. Áno. Ale stalo sa proste, že tí jezuiti z tej všetkej moci, ktorá im bola daná, začali prerastať, áno. Mm-hmm. A nakoniec nejakým spôsobom, dá sa povedať, že infiltrovali samotný Vatikán. No, ani by som to nepomenoval takým spôsobom, že infiltrovali Vatikán, pretože Vatikán a jezuiti sú vlastne jedno a to isté. Vatikán vytvoril jezuitov, čiže ideológia a agenda Vatikánu je tá istá ako agenda jezuitizmu. Dobre, tak poviem, že Vatikán dostal nový manažment, hej? No, môžeme to tak pomenovať. Lebo v dnešnej dobe, keď sa volí nový pápež, tak o tom nerozhodujú žiadni kardináli ani biskupovia, to je taká báchorka pre nezasvetených. Jezuiti, dominikáni a maltéski rytieri sú tie úzke skupiny, ktoré vlastne rozhodujú a volia si pápeža spomedzi svojich kruhov. Nedochádza tam k žiadnej tzv. Demokratickej voľbe medzi týmito kardinálmi, ako si to ľudia predstavujú. Dobre, tak. No a nehovoriac o tom, že tam samozrejme je za ním ešte čierny pápež, ktorý vlastne ovláda bieleho pápeža, ktorý je ešte nad ním. No tento čierny pápež je vlastne hlavou jezuitizmu, takže... Prečo tieto pomenovania čierny, biely? Prečo tam nie je len jeden jediný? No lebo čierny pápež je vlastne ten, o ktorom ako keby nikto nevie. Alebo vedia o ňom, ale nevedia o jeho moci. Nevedia o sfére jeho vplyvu. Dobre, nebudem sa ťa pýtať, prečo to tak je. Ja by som to doplnil, že je to preto, lebo je to práve pre týchto jezuitov také, jak by som povedal to správne slovo, že je im to prirodzené, takéto zahalovanie tých svojich ľudí, ktorých vedú, hej, a proste nevieš sa dostať na špicu tej pyramídy. To je, ani by som nepovedal, že to je také prirodzené pre jezuitov, ale pre samotného satana, hej. Čiže keď máme nejakých elitárov, tak nad nimi sú
ich pánovia, ktorí ich riadia a nad nimi sú ďalší ešte opäť poschodí vyššie a už by si povedal, že stačí a tam bude ešte ďalšie poschodie a do nekonečna to ide. Hej? Čiže to zahalovanie, tie tajomstvá, to tajnostkárstvo, hej, toto im je prirodzené. Hej? Prirodzené satánovi samotnému a jezuiti skrz naskrz. Presne tak to je. A práve preto je to pre im to prirodzené a robia to takýmto štýlom, preto lebo aj týmto spôsobom sa vlastne stavajú oproti Ježišovi Kristovi. Lebo vlastne v Jánovi 18:20 Ježiš Kristus povedal, že v tajnosti, ako by som to povedal po slovensky, už sa za to hanbím, ale proste ja Bibliu študujem v angličtine a už tieto slovenské verše mi nejdú do pamäte. Svojimi slovami kľudne. V anglickej Biblii sa to píše and in secret I have said nothing. Čiže v tajnosti som nepovedal nič. Čiže Ježiš stále hovoril otvorene a na rovinu. A oni vlastne sú presný opak. Oni robia tajnoskárstvo, zahalujú sa a tak ďalej. Jasné. Dobre. Čiže v pár vetách sme zhrnuli... Toto nevieš v pár vetách zhrnúť, lebo to je taká rozsiahla téma, že toto by sme mohli hodiny a hodiny rozoberať. Áno, a tak podarilo sa relatívne v krátkosti. Ja poviem takú pikošku. Boli sme, dá sa povedať, v prítomnosti v tom roku 1965, si spomínala, ak dobre hovorím, toho mladého Klausa Schwaba. Mm-hmm. Ja neviem, či si videl z tých rokov, ako vyzerá napríklad jeho manželka. Je to muž. Hej, klasika, hej, ako títo vysokí predstavitelia si radom berú mužov, hej. A takisto napríklad Macron, či si všimol... Hej, to video som videl z tých 80 rokov, kde bol v týchto rôznych gay baroch a bol prezlečený za ženu a tak ďalej. Jasné, čiže oni proste, je to aj nejaký spôsob, ako keď už sú vybraní, aby fungovali na takejto vysokej pozícii a aby k ich rukám viedli alebo k ich telám viedli tie najhrubšie nitky, za ktoré sa ťahá, tak musia prijať tieto opatrenia, že oni si berú mužov, ktorí sú prezlečení za ženy. Inak je to ako aj pre rôznych významných hercov amerických, samozrejme, že tiež majú mužov za ženy, akože za svoje manželky. Ne? Napríklad aj Obama. Hej, no. Jasné. Čiže oni, toto sa nesie non-stop, alebo napríklad, že sú, napríklad sa hovorí o Hillary Clintonovej, že to je vlastne muž. Sú tam rôzne znaky, hej, mužské telo a ženské telo, najmä kostra, má nejaké body, hej, podľa ktorých sa to dá krásne určiť. No tak tá panva je širšia v prvom rade. Napríklad tie stehenné kosti u žien idú viac do väčka, do bokov. Áno, panva je širšia, no a takisto lícne kosti sú dosť prominentné. Áno, potom tie kosti, ktoré sú ako keby ten ramenný klb vzhľadom ku kľúčnej kosti, že muži ich majú vyššie a ženy nižšie. No a keď vidíš tie herečky, ktoré sú odhalené akože po prsia majú také akože nejaké šaty, tak krásne im je vidieť tie vysoké kľúčne kosti, jak to majú muži. Čiže napríklad Megan Fox je v skutočnosti muž. Ale čo? Určite áno, jasné. A nie to akože nehovorím, že určite áno, ale je. To ti hovorím ako normálne, hej. Čiže a je to, keď sa na tým zamyslíš, je to prirodzené, lebo je ako keby taká akože, že tá pekná žena, hej, a vo všetkých tých časopisoch a filmoch je prezentovaná ako ideál ženskej krásy. Nedáva to zmysel, veď práve toto robia. Ale Megan Fox má veľmi široké boky. Má veľmi širokú panvu. Megan Fox nie som presvedčený 100%. Preto je to ideálny kandidát. Ty si myslíš, že muži sa s takýmito deformáciami nerodia? Myslím si, že nie, preto, lebo práve... Počujem, sledujem na Twitteri jedného chlapika, pošlem ti ho potom,
Asi by som to mal aj tu povedať, aby si ho aj ostatní mohli vyhľadať. Neviem, čo to je za chlapa, lebo raz začal odfotiť svojho psa a v pozadí je Bugatti Veyron. Takže neviem, čo to je za chlapa. No. A ja som len kvôli nemu, neviem ani, kde som na ňo narazil. Myslím, že som na ňo narazil cez YouTubeový kanál Hugo Talks. Neviem, či ho poznáš. Poznal, zvykol som pozerať aj. Áno, a ten ho tam tiež sledoval. A ja som si ho vyhľadal, ja som na Twitteri nejak vôbec nebol, ale som sa prihlásil a len kvôli nemu. Sekundička, otváram to, hneď ti poviem. On, ako sa volá, bože, vôbec sa v tom neviem zorientovať, že Maverick X, hej, že nie, že akože neviem, či to dobre vyslovujem, ale sa to, že Maverick a X, ako nie dokopy, ale Maverick medzera X. Takto sa volá, má tam fotku toho, neviem koho, asi svoju v okuliaroch, taká šedá. No a on ja neviem, proste on sa venuje len týmto veciam sa venuje. A dáva tam niektoré veci, ktoré sú ozaj pritiahnuté za vlasy. Napríklad, akože, dobre, tak poviem také lepšie, že napríklad manželka toho jedného princa anglického, tá tmavovlasa, alebo ktorá to bola teraz, neviem, že bola tehotná, a to brucho sa jej úplne posúvalo nejak divne, keby vôbec nebola tehotná. A potom na jednej fotke jeden deň mala väčšie brucho, na druhý deň mala menšie a tak, že proste je to fake, pretože je to muž. Ne? A on to vo veľkom ako... A všetko možné tam nájdeš. No dobre, nechcem sa tomu venovať, len sme sa trošku zamotali. Ja no ale počkaj, ale už teraz, keď si spomenul túto tému, a keď už rozoberáme, ano. A spomenul si práve tohto Švába, že mal vlastne muža, hej. Ano. A koho si ešte spomenul pred Švábom? Pred Švábom? Pred Švábom neviem koho. Alebo po. Vieš čo, ešte tam bol, tuším, ktorého prezidenta to zabili? Jak sa volal? Kennedy? Kennedyho manželka. A to bolo veľmi dávno. A tam podľa všetkého ešte neboli také technológie operačné a takéto všelijaké hormonálne, že by toho muža skutočne vedeli spraviť ako ženou. A ako to je dnes, takmer dokonale ženy tvoria, ale musí ten chlap mať aj tú kostru, ako sa bavíme podľa mňa na Megan Fox. A tá jeho manželka, keď bola odfotená, jak vychádzala z nejakého bazénu, to bol normálny chlap, akože to bol... akože len zostrih vlasov mal. Akože, tam to nájdeš, určite to nájdeš aj tí, čo nás počúvajú, hej, že na Twitteri som povedal, že o koho sa jedná, aké má meno a tam to proste nájdeš. Akože, keď to budeš scrollovať, to je nekonečný zoznam tých fotiek a zase stále pridáva niečo nové. Vieš čo, teraz tu, akurát keď som to otvoril, tak tam bola tam znova toho princa, tá manželka tmavovlasa, čo sa presťahovali do Ameriky, ja neviem, jak sa volajú, to je jedno. A bola blízko nejakého dieťaťa, nejaký človek tam bol a to dieťa ju chytilo za rameno a ona sa úplne divno pozrela a nebola vôbec vo svojej koži. A tu je popis, že the kids don't like demons. že akože ju odtiahla od seba, že deti nemajú radi démonov, hej, že no, takže pozri si to určite, no. No dobre, ale takže vrátime sa. Čo som chcel povedať ohľadom tohto celého, čo si spomínal, že Šváb, že mal muža. Tak aj má ešte asi aktuálne. Mal, akože ide o to, že práve tento Šváb vlastne je súčasťou tohto ľavicového, komunistického, marxistického, ľavičiarskeho krídla. A oni zámerne robia tieto androgénne ťahy, že z mužov robia ženy a muži s mužmi. A vlastne celá táto androgenizácia je vlastne spojená s týmto ľavičiarstvom, aby vlastne vyvolali odpor alebo tú vzburu v spoločnosti. Áno, a to sme vlastne tam, kde sme skončili. Áno. Predtým, ako som chcel akože trošku dať do kontextu to pápeženstvo a jezuitov. Čiže dostali sme sa k tomu, že ja to zhrniem, alebo skúsim to len tak zhrnúť, takú rekapituláciu krátku, že teda liberalizmus. Liberalizmus nechutí 95% ľuďom na Zemi. Hej? Ľudia to neznášajú, ľudia vedia, že to je choré, ľudia to proste nechcú, ľudia sa toho boja
a všetko, čo ti napadne, proste to najhoršie, proste ľudia to nechcú, skratke, hej. Potom tam je 5% tých ľudí, ktorí sú absolútne zmagorení, psychicky chorí, totálne vymetení, preprogramovaní, ktorí naopak tomu nejakým spôsobom prepadli a milujú to. No a to sú vlastne tí užitoční idioti. Presne tak som ich chcel nazvať. Krásne si to povedal. Užitoční idioti, s ktorými sa rátalo. Koniec koncov s nimi rátali. Oni majú títo, nazveme ich globalisti, satanisti, majú nie 10-ročné, ale stovky ročné skúsenosti s chovaním jednotlivých národov. Oni vedia totiž presne vymyslieť taktiku pre Slovákov, Čechov, Američanov, Rusov, pre kohokoľvek. Ja si pamätám, že raz, keď sme mali s Otom Zaďkom video, tak on tam... Nie sme sa, počúvaj. Ja sa nesmiem. No. Keď sme s ním mali video, tak on raz čítal z jednej knihy, a to bola veľmi zaujímavá kniha, ako bola to taká blbosť, si niekto povie, ale ja som v tom zbadal silnú paralelu s týmito vecami. Pretože on tam čítal, že ako sa chová Maďar, keď je opitý. A potom prečítal, že ako sa chová napríklad Slovák, keď je opitý. Ako sa chová Rus, keď je opitý, alebo ako sa chová Poliak, keď je opitý. A každý bol popísaný, alebo každého chovanie bolo popísané inak. A kúrnik šopa, ja som si to dal jedna dohromady, hovorím si, títo globalisti, oni presne vedia, kde zatlačiť na ktorý národ. A myslím si, že nie len na národ, ale ešte aj na lokalitu v tom národe. Rozumieš tomu? To áno, ešte presne vedia, ako budú reagovať Bratislavčani, ako Žilinčani a ako budú východňari. Áno? Čiže oni presne vedia. Hej? Obzvlášť v dnešnej dobe IT, kedy majú nekonečné množstvo informácií všetkého druhu a keď začne vymenovať, tak sa nebudem tomu približovať ani 0,1%. Hej? Čiže samozrejme, keď máš takéto obrovské množstvo informácií, ako ich budeš roztrieďovať, čo s nimi budeš robiť, ako ich budeš vyhodnocovať, no tou ich slávnou umelou inteligenciou. Čiže oni presne vedeli, ako ľuďom znechutiť ten liberalizmus. Naopak, vedeli presne, možno aj dopredu určiť, ktorí ľudia sa k ním pridajú. Vedeli to vyhodnotiť, ktoré miesta budú ich, na ne budú inak vplývať. No a čo z toho vzniká? Vzniká z toho teda napätie, no a už sa blížime postupne k tomu, čo si chcel ty pokračovať. Takže tu ťa prenechám ti slovo. Teda liberalizmus sme z toho presítení, chceme, aby to šlo preč za každú cenu. Hej? No a čo sa bude diať? Čo sa deje? Čo predpokladáš? A hlavne, na čo neviem odpoveď, čo príde teda miesto liberalizmu? Nech sa páči, môžeš hovoriť. No ešte k tomu, čo si hovoril, že oni vedia presne predpovedať, že ktorá oblasť bude ako reagovať. Oni presne vedia, že vlastne k týmto liberálnym myšlienkam inklinujú malomešťacké temperamenty, hej. A konzervatívne myšlienky sú sympatické bližšie ľuďom, ktorí sú vlastne viacej z vidieka alebo viacej z oblastí, ktoré nie sú až tak husto zaľudnené. Čiže oni to vedia aj na základe tohto odhadnúť. Ale aby sme nadviazali teraz tento liberalizmus, odkiaľ sa vlastne zobral, lebo toto sme nerozoberali. Ako vlastne vznikol? No, hovoril som o tom, že ako vlastne katolicizmus utržil tú, tak povediac, ako keby smrteľnú ranu v tom roku 1798. A tesne, no nie až tak tesne, 10-15 rokov predtým, ako katolicizmus utržil túto svoju smrteľnú ranu, tak vo Francúzsku prebehla francúzska revolúcia. A za touto francúzskou revolúciou stáli ľudia okolo Napoleóna. A zase som spomínal, že Napoleón bol kto? Slobodomurár jezuita. Čiže človek napojený na jezuitov, na katolicizmus, na Vatikán. V tajnosti, samozrejme.
Počas francúzskej revolúcia bola tá, ktorá odštartovala, by som to tak povedal, očisťovanie Európy od monarchií. Cieľom katolicizmu bolo rozbitie monarchií v Európe a rozdrobenie ich impérií na menšie národné štáty, ktoré potom budú vedieť jednotlivo ovládať, hej, na základe hesla rozdeľuj a panuj. Čiže bola vyvraždená francúzska kráľovská rodina, Mária Antoineta, Ludovít a tak ďalej. A na základe tejto francúzskej revolúcie potom opakovali všetky tieto revolúcie aj v Rusku, pokúsili sa aj v Nemecku. Dobre, nebudem predbiehať. Francúzska revolúcia bola riadená alebo prebiehala pod vedením Jakobínov. Kto boli Jakobíni? Jakobíni boli podobne ako slobodomurári, odnož osvietenstva, iluminátstva, Adam Weishaupt a tak ďalej. Adam Weishaupt bol jezuita a Jakobíni boli vlastne predchodcami politickej skupiny alebo politickej idei, ktorú dnes pomenúvame ako komunizmus. Čiže jakobínsky rád boli tzv. Ranní komunisti. Všetko to, čo sa dialo počas francúzskej revolúcie, bolo skopírované do bodky v Rusku, keď bola vyvraždená ruská kráľovská rodina, Romanovci, keď boli vyvraždení. Potom sa to pokúsili títo revolucionári urobiť aj v Nemecku, ľudia okolo Luisy Luxemburgovej a Karla Liebknechta, títo komunisti, hej, potom ich istý Gustav Noske ich potom pochytal, povraždil. Čiže tam to nebolo úspešné prvýkrát, ale vlastne túto revolúciu podobne chceli implementovať v každom veľkom impériu, hej. Rakúsko bolo tiež potom rozbité podobným štýlom po prvej svetovej vojne. Čiže toto lavičiarstvo, tento marxizmus, komunizmus bol vlastne vytvorený počas francúzskej revolúcie. A za touto francúzskou revolúciou stáli jezuiti a Vatikán a pápeženstvo. Čiže cieľom Vatikánu bolo vlastne rozbitie monarchií, rozdrobenie na menšie národné štáty, aby boli viacej ovládateľné, vytvorenie tzv. Sociálnej demokracie, ktorá je vlastne predloženou rukou komunizmu. Sociálna demokracia a komunizmus, bolševizmus je jedno a to isté, hej, o tom hovoril Marian Magát miliónkrát, hej, to už dneska každý, kto sa týmto témam venuje, tak tomu rozumie, že vlastne sociálna demokracia je jedno a to isté, ruka v ruke s komunizmom. A takisto je ruka v ruke s liberalizmom. Čiže v týchto rokoch, kedy pápeženstvo utržilo svoju smrteľnú ranu 1798, 10 rokov predtým prebehla francúzska revolúcia a nastolenie demokraticko-komunisticko-liberálneho systému, ktorý ovládol Európu a vládne jej až do dnešnej doby. A teraz tento liberalizmus vlastne do tej doby sa bude stupňovať a sa už stupňuje, pokým spoločnosť stratí trpezlivosť a bude žiadať návrat k tradícii, návrat ku konzervatívnym hodnotám. A teraz sa dostávame do toho bodu, kedy vlastne ten istý systém, ktorý komunizmus vytvoril, ktorý liberalizmus vytvorí, ponúkne riešenie, ponúkne tzv. Antitézu voči téze a bude vytvorená syntéza vo forme konzervativizmu, kresťanského nacionalizmu, tzv. Falošného kresťanského nacionalizmu. A v najbližších mesiacoch až roku, až 2 rokoch sa navráti celosvetovo konzervativizmus znova pod kontrolou, pod vládou Vatikánu. Čiže Vatikán, rímskokatolícka cirkev vládla železnou rukou počas temného stredoveku
dostala sa do bodu, kedy táto tyrania bola neudržateľná, vytvorila úplný chaos, liberalizmus, komunizmus, prevrátenie všetkých hodnot na hlavu, aby vlastne vyvolala absolútny odpor spoločnosti, aby potom zámerne mohla ponúknuť riešenie, a teda návrat späť k vláde katolicizmu a spojeniu cirkvi a štátu. A toto celé nastane po znovu zvolení Trumpa v Amerike, lebo vieme zo zjavenia Jána 13. kapitoly, kedy šelma morská vlastne predáva moc šelme zemskej, ktorá vykonáva všetkú moc šelmy morskej. Neviem, či som predbehol už moc, alebo či okolo toho ešte trvá niečo viacej. Ale bude tam toho ešte viacej, lebo ohľadne toho Trumpa tam sa vynára strašne veľa vecí ohľadne toho, ako sa vlastne súčasná americká vláda, nielen vláda, ale médiá a celkový spoločenský život navracia k tomuto konzervativizmu a k týmto kresťanským hodnotám. Áno, ale akože takú zaujímavosť poviem, že ak si pamätáš, niekedy v Izraeli bola vytvorená minca, na ktorej jednej strane bola hlava Trumpa. Mhm. Má to nejaký súvis spolu s tým, prípadne s dlho spomínaným tretím chrámom, aby ľudia vedeli, o čo vlastne ide, nejak v skratke opäť. A teda, že či sa to nejak premosťuje s tým, čo chceme povedať. Tak. No takto, Židia, keď boli odvedení do babylonského zajatia, počas tých 70 rokov boli v babylonskom zajatí, to je vtedy, keď to je popísané v knihe Daniel, ako padol Babylon, ako bol Babylon porazený medoperskou armádou a vlastne vtedy, v tej dobe, keď král Kyros, perský král, oslobodil Židov z babylonského zajatia, tak im vlastne dovolil návrat späť do svojej domoviny, do Jeruzalema teda, a vlastne povolil im vystavanie ich druhého chrámu. Takže Židia vlastne vnímali tohto kráľa Kýra ako svojho osloboditeľa z Babylónu. A preto na tejto minci vlastne na jednej strane je vyobrazený Trump a na druhej strane je zase vyobrazený tento král Kyros. Čiže oni tohto Trumpa, oni ho vnímajú ako nového kráľa Kýra. Práve v spojitosti s tým, že Trump vlastne dopomôže alebo sa vlastne bude do veľkej miery podieľať na vystavaní tretieho chrámu. Čiže môžeme očakávať, že Trump vyhrá najbližšie americké voľby na 100%. Ja by som povedal, že to už na 110% isté, že vlastne Trump už bol vlastne vybraný na to, aby to celé bolo dotiahnuté do konca, lebo toto vystavanie tretieho chrámu je vlastne jeden veľký podvod na kresťanoch, na kresťanskom svete. Preto, lebo protestantský svet už nie je taký, ako bol počas doby reformácie. Dnešný protestantizmus je padnutý protestantizmus. On sa navrátil naspäť pod katolicizmus a v dnešnej dobe už takmer neexistuje žiaden rozdiel medzi katolicizmom a medzi protestantizmom. To je už jedno a to isté. A vlastne títo protestanti, evanjelickí kresťania, oni vlastne vítajú toto vystavanie tretieho chrámu, lebo oni veria tomu, že keď bude vystavaný tretí chrám, tak vlastne nastane druhý príchod a vlastne pôjdu do neba s Ježišom Kristom, že oni majú falošné evanjelium, lebo oni veria, že oni pôjdu do neba ešte predtým, ako začnú padať posledné rany. Lebo
celá táto doktrína ohľadom Antikrista, existujú 3 teórie. 2 nesprávne a potom je jedna správna, biblická. Ohľadom Antikrista máš prvú teóriu, ktorá je vlastne preteristická, alebo to tzv. Preterizmus, kedy sa hovorí, že Antikrist už bol v minulosti na zemi a že to bol cisár Nero, hej. Tedy, keď prenasledoval raných kresťanov a vyvražďoval ich, tak jeho nazvali Antikristom. No a potom máš druhú teóriu a tá je práve táto futuristická, futurizmus, ktorému veria dnešní protestanti a evanielický svet. No a oni veria tomu, že keď bude vystavaný tretí chrám, tak potom v ňom na ten trón si vlastne zasadne Antikrist a oni potom budú akože raptured away, ak sa to povie. No, že vlastne nastane druhý príchod a vlastne budú na nebo vzatí, tak povediac. Čiže ty si nemyslíš, že tam niekto akože naozaj fyzicky príde, lebo ono to vyzerá tak, že napríklad s tou kravičkou, čo sa narodila celá ríšava, alebo čo to je červená, hej, že ani jeden chlpok nemá. Čiže oni si ju vyšlachtili, hej. Oni si ju doslova vyšlachtili. Ja by som sa nečudoval, keby ju ešte aj niekto v pozadí nafarbil pred tými, čo ju skúmajú, hej, aby to bolo 100%. Že proste oni ho idú stavať, ten chrám. Akože naozaj, hej, akože nedebatuje sa, že či. Hej, ako naozaj. Čiže vyzerá to tak, že oni tam aj niekoho naozaj posadia. Kto tam bude posadený, na to vôbec nezáleží. Jasné, ja len hovorím, že jak to hovoríš, že show must go on, čiže oni urobia všetko preto, aby show pokračovala podľa toho, jak oni chcú proste. Ono ide o to, že tento tretí chrám on nemá byť vystavaný z biblického hľadiska. Preto, lebo ja som si to tu uložil, ten biblický verš. Naschvál som si ho uložil v slovenčine. Matúš 23. V Matúšovi 23, 37. kapitola hovorí, kde v tomto verši Ježiš Kristus sa prihovára k Izraelitom, k izraelskému národu. A hovorí: Jeruzaleme, Jeruzaleme, ty, ktorý vraždíš prorokov a kameňuješ tých, ktorí sú kedy poslaní k tebe. Čiže Ježiš Kristus im vyčíta, že povraždili všetkých prorokov, všetci, ktorí prorokovali. Ďalej, koľko ráz som chcel zhromaždiť tvoje deti, tak ako sliepka zhromažďuje svoje kuriatka pod svoje krídla, ale nechceli ste. Čiže Kristus im vyčíta, že ich chcel tak povediac vziať pod svoje krídla, ochrániť ich, učiť ich evanieliu a tak ďalej, ale ako vieme, Židia, Izraeliti ho odmietli. A teraz nachádza kľúčový verš 38. Hľa, zanecháva sa váš dom pustý. Týmto Ježiš Kristus myslel druhý chrám. Hej. Po roku 70 nášho letopočtu, keď Rimania dobili Jeruzalém, zničili druhý chrám, tak vtedy neostal kameň na kameni. Celý druhý chrám, ktorý bol znovu vystavaný 500 pred našim letopočtom, potom ako boli Židia vyslobodení z babylonského zajatia, tak tento druhý chrám bol zlikvidovaný. A tuto Ježiš hovorí: hľa, zanecháva sa váš dom pustý. Čiže to znamená, že nebude nikdy viac vystavaný, respektíve nebude nikdy viac vystavaný s Božím požehnaním, s požehnaním Otca. Ano, to znamená... Čiže oni vlastne, čiže jak hovoríš, čiže nebude tam, keby som tak povedal, že nebude tam prevládať duch Boží. Nie, práve ale o to ide, že oni ho stavajú, oni ho aj dokončia. Oni ho vystavajú, ale nie s požehnaním Stvoriteľa. Čiže celé vystavenie tretieho chrámu je vlastne ako keby podvod na evanielických kresťanov, aby toto vystavanie podporili a aby podporili doktrínu toho, že oni vlastne po jeho vystavaní budú na nebo vzatí, predtým, než začnú padať posledné rany na zemi. A
v tomto spočíva celý tento podvod, že oni ten tretí chrám vystavajú len kvôli tomu, aby evanjelici uverili, že budú na nebo vzatí predtým, než začnú padať posledné rany. Čo je vlastne falošné evanjelium. No dobre, tak teraz poďme na to skutočné. No a skutočné evanjelium je jasné. Pavol hovoril už v dobe, kedy vyrazili do sveta, kedy prišli do Ríma, že už v tej dobe sa prekrúca slovo Božie. To znamená, že už v tej dobe, ako sa píše v Skutkoch apoštolov, už v tej dobe bol prítomný Antikrist na zemi. Dokonca ja tvrdím, že Antikrist bol prítomný na zemi už pri páde človeka do hriechu. Vtedy, keď had ponúkol Eve jablko, tak to bol Satan a už v tej dobe v rajskej záhrade bol Antikrist prítomný na zemi. Čiže Antikrist nie je Nero, ktorý bol v minulosti a už nie je. Antikrist nie je niekto, kto niekedy v budúcnosti príde a zasadne si na trón v 3. chráme. Antikrist je tu od počiatku a bude tu až do konca vekov, do druhého príchodu Ježiša Krista, ktorý ho zničí. Čiže Antikrist bol v Egypte, kedy boli Židia v zajatí egyptskom. Antikrist bol už Babylon, Antikrist bol Medo-Perzia, Antikrist bola grécka ríša, rímska ríša a Antikrist je súčasný sekulárny svet pod vedením pápeženstva. Hej, keď si zoberieme tú sochu z Daniela, kedy hovorí o soche, ktorá má hlavu zo zlata, trúb zo striebra, hej, vtedy, keď prorok Daniel vysvetľuje ten sen kráľovi Nabukadonozorovi, tak jemu vlastne vysvetľuje celú históriu, ako vlastne prebehne od Babylonskej ríše až po pohanský Rím. A nakoniec, ako priletí kameň a rozbije tej soche nohy, kedy je už vlastne Rím rozdelený na 10 štátov, 10 krajín európskych, ktoré už vlastne tvoria súčasný sekulárny svet. OK, takže sme si rozobrali tretí chrám, otázku tretieho chrámu, prečo tam je na tej minci hlava Trumpa. No a dostaňme sa teda k tomu, kde nás ženie ten liberalizmus. Čo je ten nový svet? Lebo teda hovoríme, že keď prechádzame do niečoho nového, tak to je vždycky násobne horšie, ako bolo to predtým. Do čoho nás to vedie? Je to nejaký záverečný systém? Čo v ňom máme čakať? Alebo čo v ňom majú čakať ľudia, ktorí v ňom budú žiť? Bude sa v ňom dať žiť? No takto. K tomuto liberalizmu. On bol naschvál postavený na hlavu, aby ľudia zámerne videli, že je to systém, ktorý je dlhodobo neudržateľný. V zápätí teraz Vatikán príde s riešením, ako som už spomínal, katolícky pomlčka jezuitský nacionalizmus. Teraz sa spomínal Trump, ktorého ja, nielen ja, ale vlastne ja ho na základe toho, ako ho adventizmus pomenoval, alebo ako ho Biblia pomenúva falošný prorok. Alebo všetci tí, ktorí teraz pretláčajú tento padlý nacionalizmus, tento novodobý nacionalizmus v Amerike, sú falošní proroci. Teraz sa blížia voľby prezidentské v Spojených štátoch v novembri tohto roku, kedy bude Trump zvolený. Hej, to už hovorím úplne na rovinu, Trump bude zvolený. Teraz, potom ako on bude zvolený, tak prinesie určité novely. Bude prepisovať ústavu, bude prepisovať listinu práva slobôd, samotné zákony. Teraz vo februári tohto roka, tuším, mal vyšehodinový príhovor v Nashville, v Tennessee, kde vlastne rečnil pred rôznymi kňazmi, rabínmi, katolíckymi, protestantskými. A tam ich vlastne uisťoval o tom, že potom, ako sa on dostane k moci, tak týmto cirkevným hodnostárom udelí takú moc, akú ešte nikdy nemali.
A tu vlastne priamo poukázal na to, že sa chystá spojenie cirkvi a štátu. A práve tuto, v tomto príhovore, Trump poukázal na veľmi zaujímavú myšlienku. Ja som ju zdieľal na Instagrame, tuším si ju aj videl v mojich príbehoch teraz posledný deň alebo posledné 2 dni, kedy Trump spomínal, že pred jeho prvým zvolením, on bol zvolený prvýkrát v 2016, hej, ak sa nemýlim. V 2016 bol prvýkrát, do roku 2020, nechcem hovoriť hlúposť. Áno, proste predchádzajúce volebné obdobie bol on v čele. Áno, potom bol Biden, teraz 2014. Takže predtým, ako bol prvýkrát zvolený, tak v roku 2015 sa zúčastnil jednej konferencii v New Yorku, v Trump Tower, ktorí sa zúčastnili takisto podobne ako tu v Nashville rabíni, kňazi, katolícky, evanielicky. A hovoril im, že prečo ho vlastne oni nechcú, alebo prečo ho nepodporia, keď on vlastne pretláča tie isté hodnoty, tie isté názory ako on. A oni mu potom odpovedali, že oni by síce radi, ale nemôžu, preto lebo je v platnosti Johnsonov dodatok ústavy. A on sa ich pýta, že čo to je vlastne tento Johnsonov dodatok ústavy, že on o tom nikdy nepočul, čo to má znamenať. No a tento Johnsonov dodatok ústavy vlastne hovorí o tom, je vlastne zárukou odluky cirkvi od štátu. On vlastne hovorí o tom, že neziskové organizácie, ako sú aj cirkev, majú vlastne zákaz podporiť alebo akokoľvek vlastne buď podporiť alebo oponovať akémukoľvek politickému kandidátovi alebo politickej organizácii. Lebo vlastne im to zaručuje vlastne, že tento Johnsonov dodatok, že neplatia vlastne dane, sú oslobodení od daní. Ale v tom momente, keby oni vyslovili podporu nejakému politickému kandidátovi, tak oni môžu vlastne stratiť tento štatút, ktorý oslobodzuje od platenia daní, a daná cirkev by bola potom, tak povedať, zrujnovaná poplatkami a bolo by im udelená povinnosť platenia daní. Takže oni sa tomu vyhýbajú, oni sa toho boja. Keby som to akože nejak akože zase len tak skrátke povedal, je tam nejaký mechanizmus vytvorený preto, lebo vedia z minulosti, že cirkev ako taká má veľkú moc nad ľuďmi a chceli si zabezpečiť, aby tá cirkev s touto mocou nemohla byť nejaká stranícka, hej, lebo aby ostala nestranná, čiže aby nikomu nejakým spôsobom nenadržiavala. A ak by náhodou sa k tomu podujala a chcela by niečo také robiť, tak bude platiť masné pokuty v podobe tých daní, ktoré si spomínal. Hej. A tomu sa chcú vyhnúť. No a teraz nastáva to, že on to chce podľa všetkého zrušiť, Trump. Áno. A naviac chce to zrušiť, teda tie poplatky, teda cirkev začne byť stranická a budú problémy, hej? Čiže len takto v skratke, môžeš pokračovať. No áno, tento Johnsonov dodatok vlastne zabraňoval tomu, aby bola vlastne cirkev korumpovateľná. A aby sa zapájala do politických debát, lebo ako si spomínal, tak má strašne veľkú moc. A Trump tento dodatok ide zrušiť. Ale zase, čo bolo veľmi zaujímavé, bolo to, že im povedal, že čo to vlastne je ten Johnsonov dodatok, že on o ňom nikdy nepočul. Čiže Trump o ňom nikdy nevedel. A tu sa teraz vyskytuje jedna otázka, že Trump, ktorý vlastne išiel kandidovať za prezidenta, lebo dobre, povedzme si, že nie je právnik, nemôže vedieť všetky zákony, ktoré boli kedy prijaté, ale keď ty už raz ideš kandidovať za prezidenta, tak si povinný aspoň ovládať ústavu a samozrejme, keďže ide o Ameriku, tak aj listinu práva slobôd. To je taký základ, ktorý by ako človek kandidujúci za prezidenta mal ovládať dokonale. Ale Trump o tom nikdy nepočul. Takže
tu sa vyskytuje otázka, že vlastne nakoľko je Trump, nakoľko má nejakú autoritu, nakoľko je erudovaný na to, aby bol vlastne prezidentom, kto ho vlastne ovláda. Takto by som to povedal, že musíme brať do úvahy aj to, že všetky tieto osoby vysoko postavené sú herci. Sú to špičkoví herci. A toto môže byť zabávači, herci. Hej. Čiže je vysoko pravdepodobné, že toto všetko, čo hovorí, že on o tom nevedel, to môže byť súčasť show. Hej. Súčasť show, aby to bolo uveriteľnejšie. Alebo skutočne je to len nejaký pajac, postava a možno tiež žena, lebo tá oblá postava v podobe jablka a húpavá chôdza však. Ale to si nemyslím, lebo Trump na rozdiel od Klausa Schwaba zase reprezentuje konzervatívne krídlo. Čiže on musí byť, tak povediac, vzorom mužskej sily, mužskej prevahy, lebo oni idú pretláčať teraz konzervatívci. Toto je chyba, pretože ty neveríš alebo nechápeš tomu, jak moc sú skazení. Oni ti dajú do popredia alebo niečo, čo je akože, ako si to nazval, že je vzorom mužského, ako vzorom muža a v skutočnosti na ten just to bude žena. Rozumieš tomu? Takto sú oni skazení. Alebo ženský vzor, vzor ženstva, akože ideálna žena. A neveril by si tomu, že to je v skutočnosti chlap, ktorý je proste od malička k tomu pestovaný doslova. Čiže takto môže byť. Ja to nevylučujem, lebo Satan sám je androgénny. Hej? Takže... No, čiže keď si spomenieš na Baphometa, s tými dvoma prštekmi, kozia hlava, mužské telo a ženské prsia. Hej? Čiže je to tak. No. V každom prípade, čo som chcel hovoriť, že aby sme nadviazali na tú tému, že ja som sa ťa chcel spýtať, aký máš názor teda na... Môžeš vysvetliť, čo sú to noachické zákony, alebo myslím, že tak sa to volá. A môžeš povedať, že či si myslíš, že to bude tiež nastolené za šéfovania Trumpa najbližšie roky? Teraz si ma zaskočil, lebo noachické zákony som si nepozrel. Takže k tomu sa nechcem teraz vyjadrovať, lebo nechcem trepať blbosti. To by som si musel pripraviť, ale sú súčasťou toho, čo sa chystá. Celkom určite tieto noachické zákony budú spojené, by som povedal, že, ale to by som predbehol. Oni budú úzko spojené s nedeľným zákonom. Áno. Čo sú vlastne tie noachické zákony? Môžeme si to tak povedať, že je to ako keby nejaký super nadzákon. Akože niečo... Je to niečo, čo má nahradiť 10 božích. Čiže je to veľmi niečo... Je to niečo, veľké, čo bude mať vyššiu autoritu ako 10 božích prikázaní. Áno, ale aby sme to ozrejmili, ono to nie je, že ich budú vytvárať alebo niečo také. Oni sú teraz v akom stave? Oni sú nejaké neaktívne, ale naozaj v skutočnosti existujú a sú akože, jak to povedať, že čakajú na svoju aktiváciu, alebo jak by som to povedal. Áno. A budú aktivované, ja tvrdím to, že budú aktivované potom, ako bude Trump uvedený do kresla. Ak si pamätám dobre, tak jeden z tých zákonov je, že máš len jediného Boha. Alebo takto nejako to tam bolo písané. Oni sa veľmi podobajú 10 božím, ale líšia sa v takých tých bodoch, ktoré sú veľmi, veľmi prísne a ktoré prinášajú ťažké fyzické tresty. Áno, ale povedal by som, že v skratke vylučujú Krista. Tak to samozrejme, to je základ. Ale skryte, veľmi opatrne. Áno. Čiže je to asi v takomto duchu a v takomto smere, kto vie. Hej? Čiže takto. Dobre. Neviem, či sme nemali ešte trošku aj prebrať nasledujúce nejaké týždňa, mesiace, čo sa môže diať, ale
Ja by som to zhrnul. Akože už dlhšiu dobu sledujem tie tvoje príbehy a tak, čo pridávaš na Instagram, alebo jak sa to volá príbeh, to je jedno proste. Sledujem to a spomínaš tam teda, že liberalizmus končí Mhm. a to trvá už rok snáď, hej, ako čo to sledujem. A všímam si proste, že na Slovensku napríklad voľby vyhral Fico, hej, nevyhral to Šimečka ani Henty. Áno, sú tam, robia nejakú tú svoju zlobu, ale nevyhrali, hej. V Teraz mi iných, čítaš myšlienky. v Toto je iných presne krajinách, téma, na ktorú som chcel nadviazať. jasné, čiže vidíš, ako tak poznáme sa už dlhšiu dobu, takže vieme. Proste všímam si, že aj v iných krajinách nevyhrávajú proste voľby, alebo zachádza to postupne, čo sa týka týchto liberálnych strán. Zdochyňajúci kôň najviac kope, to znamená, že títo liberáli dávajú pocítiť, hej, že čo sa deje napríklad aj v televízii, ten Kovačič, takisto ultraliberál končí proste. Presne tak. Máme sa radovať? Ja sa neradujem z Fica vôbec, Nie. ale odchádza liberalizmus. Hej? Čiže jednoduchší človek si povie, dobre je to. Dobre je to, som spokojný, že odchádzajú a dobre je, že tam je Fico. Hej? A práve Ale tu je bežný človek chytený do pasce. A presne tak. väčšina je Presne tak. tak. Neviem, či poznáš toho už mŕtvého Reného Baláka, či sme sa o tom niekedy rozprávali. Nebudem detailne rozprávať nejaké konkrétnosti o ňom. Bol to proste človek, ktorý bol zásadne proti očkovaniu. Bol to dosť inteligentný človek. Začal robiť nejaké kroky, ktoré sa očividne systému nepáčili. V jednom zo svojich videí z dvora robil klasické normálne na dvore pred domom, sliepky okolo neho chodili a on sa natáčal a hovoril k týmto rôznym reštrikciám. Hovoril o napríklad takých technikách, ako sú že Wittgensteinovské slovné hry. Takéto veci spomínal. Neviem, či ti to niečo hovorí. Poviem príklad. Niečo pozitívne je zlé a niečo negatívne je dobré. Ak si spomínaš na testy, hej? Že keď ten to bol pozitívny. Čiže je to na zmetenie mysle. Hneď sa dostaneme k pointe, prečo to hovorím. Tento človek, stalo sa bohužiaľ, že ja som ho dosť aktívne sledoval, každý deň dával videá, živil sa tvorbou vedeckých článkov, za ktoré si ostatní vedci platili, mali asi nejakú platformu, kde to fungovalo. No a on vlastne robil ako celý život profesora, študoval a tak ďalej, mal veľa detí. No a jedného dňa zomrel. Ale viem, že pred pár dňami, jak umrel, alebo pred pár možno týždňami spomenul, že má k dispozícii informácie, ktoré keby dal von, to bol Slovák ešte raz, aj normálne, neviem, to je jedno odkiaľ, myslím, že z Piešťan, povedal, že keby to dal von, tak do 24 hodín je mŕtvy. Toto povedal. A vieš, keď to povie niekto v americkom filme, tak je to zaujímavé, hej, akože James Bond alebo niečo také. Ale keď to povie nejaký človek, ktorý, a to nebol nejaký hlupák za kamerou, jak dnes každý druhý Slovák sa natáča a rozpráva drísta kraviny doslova, hej. To bol človek, ktorý vedel, čo hovorí a mal aj konexie podľa všetkého. Čiže povedal, že spomenul tam, a mal som jeho videá aj uložené, myslím, že aj mám všetky jeho videá, že ak by sa mu aj niečo stalo, tak má ľudí v zahraničí aj v okolí, ku ktorým sa dostanú tie dáta alebo tie informácie, ktoré má. A tak to nejak skončilo a potom ďalej rozoberal nejaké slova politikov, hlavne ako keby proľudských, takých, jak je napríklad, vieš kto? Taraba. Napríklad proti Tarabovi vyskakoval veľmi ostro, ja neviem, či asi už ani nesleduješ nejak slovenskú politiku. Ja rýchlo to ukončím, len to chcem povedať. A Taraba vystupoval ako proslovák, ako proslovenský človek, antiliberálny človek. A on vlastne dal na svetlo, že kroky toho Tarabu vôbec nesúvisia s tým, čo by malo byť proľudské a protivakcinačné napríklad. Hej. Takže Taraba sa s ním dostal do konfliktu a boli ako povadení celkom niekde, myslím, že u
v televízii Slovan sa myslím, že stretli, ešte by si sme to aj dohľadali. Ale to je nepodstatné. Podstatné je, že po jeho smrti prevzal jeho rozbehnutý facebookový kanál alebo facebookovú skupinu jeho brat Richard. René Richard, obidvaja na R. Chalanisko žije tiež v Anglicku, ako aj ty. Je o niečo starší od teba. Niečo to boli akože dospelí chlapi obidvaja. No a začal tam pokračovať v jeho videách. No a tento chlapík má jasno v tom, čo sa deje v politike. Vôbec neskočil na hru nejakého Fica, že teraz prechádzame z liberalizmu na niečo dobré. A ten chlapík v tom má jasno. Takisto ty alebo ja. Je perfektný, akože jeden z mála. Dokonca aj tí ľudia, s ktorými robí tie videá, alebo robil na bratovej skupine, kde pridávali na ten Facebook, tak odišiel od nich, alebo nejakým spôsobom sa od nich dištancuje, lebo poviem ti na rovinu, že sú tam asi 2 alebo 3 ženy. Žena automaticky pokazí čokoľvek, čo muž tvorí. Hej. No s tým máme skúsenosti aj my. S tým máme veľmi bohaté skúsenosti. Aj som mu to písal, samozrejme. Nikdy neprizví ženu. Vždy do toho dá svoje pocity, emócie a hlavne tú svoju nekonečnú hlúposť. Hej. Čiže jednoducho sa tam infiltrovali ženy, tá žena to absolútne prevzala, je to vlastne jej relácia, jej skupina, jej ľudia proste a úplne akože ona je moderátorka, sa tvári jak moderátorka, no hrôza. Čiže on tam vystupuje naozaj len sporadicky a vôbec nesúhlasí s tým, čo tam sa rozprávajú. Oni sa rozprávajú už teraz, to vôbec nie je ani zaujímavé, rozprávajú sa o politických témach, takých aktuálnych, takých hlúpych politických témach, hej. Nepodstatných, absolútne nepodstatných. Oni sa rozprávajú, vieš o čom, ani nie o filme, ale o reklamách, hej, medzi filmami. Takto by som to povedal. Už ten film je nuda, hej, nejaká sprostá americká komédia. A oni sa rozprávajú o tom, že v reklame niečo predávajú a o tomto. Hej, akože, keď to takto poviem, rozumieš. Čiže úplne o totálnych blbostiach na entu. Majú tam jedného chlapika, hej, ktorý sa snaží do toho vniesť nejaké novinky z Nemecka a tak. A to je jediný človek asi, ktorý nadväzuje na to, čo hovoríš ty, lebo on si všíma, že v Nemecku napríklad tiež prevládajú hlasy, ktoré nejakým spôsobom sa snažia pretočiť tú nemeckú situáciu, čiže ako keby tam získavali postupne silu. On je rodený Nemec, alebo neviem, či rodený, ale vie perfektne po nemecky, čiže prináša z Nemecka vždy tie informácie veľmi čerstvé. On to sleduje a tiež dúfa akože v to, že sa to zmení, že to pôjdeme k dobrému, hej. Čo mňa absolútne nezaujíma, takisto aj ten Richard, vieme obidvaja, že to je blbosť, ale je tam ten nádych toho, čo hovoríš ty, že prechádza hlavne ťažko, pomaly a ťažko v tom Nemecku, lebo tam je ten balvan liberalizmu naozaj obrovský a ťažký a veľmi zložité je ho postupne pregúľavať a dostať ho zo seba preč. Ale ako hovoríš ty, musí sa to stať. A stane sa to, lebo proste sa ten svet postupne preklápa do niečoho iného. Za prvé, preklápa sa to preto, to je za prvé, to je menej dôležité, za prvé, preklápa sa to preto, lebo chcú to preklopiť títo satanisti, aby dosiahli niečo nové. Za druhé, preklápa sa to preto, lebo to je prorokované proste a má sa to stať. A je to súčasť toho, čo Boh prorokuje. Takže je to dvojnásobná istota. No. Dobre, takže na Slovensku odchádza liberalizmus. Všímame si to na celom svete. Presadzujú sa na oko... Len na chvíľku ohľade toho, čo si povedal, že ako sa to bude preklápať a že vlastne ako sa to ťažko preklápa v Nemecku a v týchto európskych krajinách. Poďme si trošku prečítať zo Zjavenia 13. kapitoly. Toto je veľmi podstatné. Čiže poďme od začiatku, od prvého verša, na chvíľu. Videl som vystupovať z mora šelmu, ktorá mala 10 rohov a 7 hlav. O tých 10 rohoch som spomínal tie nohy tej sochy z knihy Daniel. Tých 10 rohov sú vlastne tých 10 krajín, na ktoré sa rozpadla Európa po rozpade Ríma. Hej? Vizigóti, Ostrogóti, Herulovia a tak ďalej a tak ďalej. Na rohoch mala 7 diadémov, na hlavách rúhavé mená. Nebudem teraz rozoberať do detailu
zjavenie 13, ale chcem sa dostať k šelme zemskej. Šelma, ktorú som videl, podobala sa leopardovi, nohy mala ako medveď a jej tlama bola ako tlama leva. Hej, tieto verše poznáme. Jedna z jej hlav bola akoby smrteľne ranená. Akoby smrteľne ranená, to nadväzuje na tú akože smrteľnú ranu, ktorú katolicizmus utržil v roku 1798. Preto, lebo tu je jasne napísané, že akoby, lebo ona sa len zdala, že bola smrteľne ranená, ale pretože dobre vieme, že 1929 na základe Lateránskej zmluvy Mussolini navrátil pápeženstvu naspäť z jeho politickú moc. Hej? Takže preto to zranenie trvalo len tieto necelé 2 storočia a potom Vatikán naspäť dostal svoju moc. Hej? Ďalej, klaňali sa šelme a volali, kto je podobný šelme a kto môže s ňou bojovať. A dostala tlamu, aby hovorila veľké veci, aby sa rúhala, dostala moc pôsobiť na 42 mesiacov. 42 mesiacov prorockých je vlastne tých 1260 prorockých dní, čo je vlastne deň za rok, 1260 rokov. Ďalej toto preskočím, tento verš. Budú sa jej klaňať všetci, čo obývajú zem, ktoré mená nie sú zapísané od počiatku sveta v knihe Baránka, ktorý bol zabitý, Ježiš Kristus. A tu je podstatná vec. Potom som videl inú šelmu vystupovať zo zeme. Čiže tu už nejde o morskú šelmu, ale o zemskú šelmu. Mala 2 rohy podobné baránkovým, ale hovorila ako drak. Čiže kto je zemská šelma? A kedy vlastne, lebo ja som sa vlastne chcel dostať k tej téme vzniku Spojených štátov. Preto, lebo presne v tej dobe, 1798, kedy Vatikán utržil smrteľnú ranu, v tej dobe sa formovali Spojené štáty americké. A v tej dobe, kedy Vatikán zahral svoju labuťu pieseň, kedy Lorenzo Ricci bol akože uväznený, tak v tej dobe celá moc katolicizmu, jezuitizmu vlastne prešla z Vatikánu na Spojené štáty. Čiže katolicizmus, šelma morská, predala všetkú svoju moc šelme zemskej. A práve tu chcem nadviazať na to, že celý tento ťažký pôrod tohoto konzervativizmu, tohto kresťanského nacionalizmu takzvaného, bude vrcholiť práve, ako som hovoril, momentom, kedy Trump, falošný prorok, zasadne na svoj trón, zasadne do prezidentského kresla. Práve toto zjavenie 13. to ozrejmuje. Čiže najskôr sa to začalo len tak jemne, najskôr sa začalo pálením Koránu, kedy človek nebol odsúdený za pálenie Koránu. Potom bola v Taliansku zvolená Giorgia Meloni, ktorá je novým miláčikom novej pravice. Najskôr na ňu nadávali, že je to fašistka, nacistka, rasistka. Dnes je to jedna z najpopulárnejších političiek v Európskej únii. Napriek tomu ju tak povediac takmer zbožťujú a aj netušia o tom, že je to vlastne sionistka. Čiže najskôr takto pomaličky počas minulého roka a tohto roka táto pravica pomaličky naberá na svojej sile. Liberalizmus stále menej bude útočiť, stále menej bude mať moc a bude mať povolené na ňu útočiť. Až nakoniec tento konzervativizmus dosiahne plnú svoju silu, keď Trump zasadne na prezidentské kreslo. Preto, lebo stále všetko dianie vychádza zo Spojených štátov, ktoré sú vlastne tou zemskou šelmou, ktorá vlastne vykonáva všetkú moc šelmy morskej, čiže Vatikánu. A vtedy to bude vrcholiť a vtedy sa to celé odštartuje naplno a plnou silou pôjdu vpred, kedy potom vlastne z knihy Daniel král severu prevalcuje kráľa juhu. No a čo to znamená král severu, kráľa juhu? Akože... No, král severu je práve táto mentalita konzervativizmu,
A Aha. král juhu je práve táto mentalita tohto liberalizmu, lavičiactva, tejto, tak povediať, sociálnej demokracie, sloboda, rovnosť, bratstvo, nie jezuitizmus, ale jakobinizmus a tak ďalej, ktorý bol vytvorený. Áno, takže dobre. Dostali sme sa k tomu, že liberalizmus bude zničený, bude zamenený a teraz podľa toho, čo rozprávaš, za niečo super, hej? Akože sa mi to páči, z tvojho rozprávania sa mi to páči a teším sa na to. A bude to čoskoro. Hej? Bude to čoskoro, čiže čoho sa máme obávať, alebo teda obávať asi ničoho, skôr môžeme tlieskať, že všetko vychádza podľa plánu, ale čo očakávaš, že bude pre nás nepríjemné, zlé, hej? Že čím budeme trpieť, keď sa to presedlá na tú novú, na ten nový izmus, hej? Alebo čo to bude? No, trpieť. Ono by sa dalo povedať, že väčšina ľudí na Zemi budú schvaľovať tento režim, preto lebo väčšina si dlhé roky vytrpela od liberalizmu a od potláčania normálneho zdravého zmýšľania. Ale je tu istá malá skupinka, kresťanská skupinka, ktorá bude veľmi trpieť pod týmto režimom. A dôvod, prečo budú trpieť, je jeden. A ten dôvod je ten, že táto skupinka kresťanov dodržiava pravý sabat, 7. deň, ktorý Boh odpočinul po stvorení zeme. Iba, že ako veľmi dobre vieme, tak katolicizmus zmenil tento sabat a zmenil ho, premiestnil ho zo 7. dňa na prvý deň, nedeľu. A tento nový režim uzákoní povinné, tak povediac, uctievanie nedele ako deň odpočinku. Bude zavedený 6-dňový pracovný týždeň. Už vyšli nejaké chýry ohľadne toho, že v Grécku sa to už plánuje zaviesť. 6-dňový pracovný týždeň, kedy nedeľa bude povinný odpočinok. A bude vlastne zakázané pre tých ľudí, ktorí svetia 7. deň, sobotu, ako deň odpočinku, im bude zakázané svetiť tento deň a budú povinní v ten deň pracovať. A kľúčové tu je práve to, že znamenie šelmy bude práve toto štvrté Božie prikázanie, svetenie soboty. Kameňom úrazu bude svetenie soboty a svetenie nedele. Dobre, ale tak nebudeme sa teraz akože zaoberať nejakým významom tej soboty a tým, že či to je naozaj... No to by si žiadalo jednu osobitnú reláciu, len Áno, len... To by bola veľmi zdlhavá téma. Možno by som s tým úplne nesúhlasil, s tým, že ako, vieš, že tá sobota má nejaký význam pre napríklad tvoje spasenie, akože či ty budeš ju dodržiavať alebo nebudeš, lebo zase tu je o tom, že z tvojich skutkov, akože, vieš, že nie je to pasca. No nie je to pasca, však Boh jasne povedal, že sobota je jeho znamením. Ak sa dostaneme k 10 prikázaniam, tak ak to nie je podstatné, tak potom prečo katolicizmus vymazal 4. prikázanie a 10. prikázanie prerezal na 2 časti. Z 10. prikázania urobil 2 prikázania, 9. a 10. a 4. vymazal. Prečo by to robil, keď je to také nepodstatné? Dobre, ale dodržuješ všetky Božie prikázania? Máš čistú myseľ v tomto? No tak prejdime si ich. Prejdime si ich bod po bode. Prejdime si teraz schválne z 2. Mojžišovej 20. kapitolu, tam, kde sú vymenovaných 10 božích.
Prečítajme si to celé a poďme bod po bode. A Boh hovoril všetky tieto slova a riekol: Ja som Hospodin tvoj Boh, ktorý som ťa vyviedol z egyptskej zeme, z domu sluhov. Čiže katolícke prvé prikázanie hovorí čo? Sveť Boha. Ale konkrétne sa tu spomína konkrétny Boh. Boh, ktorý som ťa vyviedol z egyptskej zeme. Čiže sa to nejedná o akéhosi univerzálneho Boha, pod ktorým si každá denominácia alebo každé náboženstvo môže predstaviť iného Boha. Tu sa jedná o konkrétneho Boha, ktorý vyviedol izraelský ľud z egyptskej zeme. Čiže si ho nemôžeš zameniť za žiadneho iného. Jedná sa o konkrétneho Boha. Nebudeš mať iných bohov predo mnou. Neučiníš si rytiny ani nejakej podoby tých vecí, ktoré sú hore na nebi, ani tých, ktoré sú dole na zemi, ani tých, ktoré sú vo vodách pod zemou. Nebudeš sa im kľaňať, ani im nebudeš slúžiť, lebo ja, Hospodin, tvoj Boh, som silný Boh, žiarlivý, ktorý navštevujem neprávosť otcov na synoch do 3. i 4. pokolenia tých, ktorí ma nenávidia. Ďalej, nevezmeš meno Hospodina, svojho Boha nadarmo. Pamätaj na deň soboty, aby si ho svetil. 6 dní budeš pracovať a robiť akékoľvek svoje dielo, ale 7. deň je sobota Hospodina, tvojho Boha. Nebudeš robiť nejakého diela, ani ty, ani tvoj syn a tak ďalej. Prečo katolíckych 10 prikázaní, 4. prikázanie je zmenené? Tam je len napísané, že máš svetiť sabat. A oni premiestnili sabat. Už sa to začalo samotným Šimonom Čarodejom, ktorý ako prvý, už keď prišiel do Ríma, tak svetil deň slnka, Sunday, deň nedelu, 8. deň. Slnko, všetky vyobrazenia slnka, kruhu, ktoré má akože lúče, to všetko je vyobrazenie satána. No vidíš to, ale Biblia ti jasne hovorí, že máš pamätať na deň soboty. Preto sa tomu hovorí sabat. V koľkých národoch je sobota odvodená práve od tohto slova sabat. Sabata, sobota. 7. deň je sobota. Za 6 dní Boh stvoril, 7. deň odpočinul. Preto, lebo všetky ostatné prikázania sa vlastne zhodujú s katolíckymi prikázaniami. Katolíci nemajú s tým žiadny problém. Máš ctiť otca, matku, nezabiješ, nepokradneš a tak ďalej. Ale 4. prikázanie zmenili. Vymazali, a aby nebolo z 10 9, tak 10. rozdelili na 2 a mali 10 kompletnú. Prečo potom katolíci majú taký problém so 4. prikázaním? Pokiaľ je to nepodstatné, či svetíš stredu, štvrtok, piatok, potom prečo to katolíci zmenili? Aký s tým majú problém? Tak problém tam nemusí byť. Môže to byť len nejaké nariadenie z hora. A oni už urobia, pán farár urobia všetko. No dobre, ale prečo? Tak lebo je vojenská hierarchia. Proste. Na čo vôbec uzákoniť nedelu ako povinný odpočinok, keď je to nepodstatné? Dobre, tak mám odpoveď. Hneď ti to vysvetlím, dobre? Neviem, tiež som to našiel niekde v Biblii a ja neviem, či som si to vymyslel, alebo sa mi to snívalo, alebo čo. Viem, že aj akože, bože, jak sa volá, Jan Frolík, jak ho voláme? Honza, toho, mi nevedel povedať, kde to je. Tak možno som to na nejakom videu videl práve od tej tvojej cirkvi niekedy dávno a tam sa o tom bavili, že žena stála oproti drakovi. A z úst ženy išla čistá voda. to je zjavenie, to čítaš zjavenie. A drak otvoril ústa a z jeho úst išla voda. O čo ide? Chcem to, ty už asi vieš, o čo ide, chcem to proste vysvetliť. To znamená, že drak zrkadlovo napodobňuje tú ženu. Hej? Tú ženu, tú čistú, dobrú ženu. Napodobňuje presne zrkadlovo. Čiže ideme od začiatku. Bol tu nejaký raj, nejaká zem,
Niečo sa stalo, údajne nejaké jablko a zahryznutie do neho, čo môže byť čokoľvek, a stala sa kópia toho raja, a to je toto peklo, v ktorom momentálne žijeme. Je to nejaký zrkadlový obraz pokrivený, z tej jednej strany proste tá druhá strana to opakuje. Máme tu sobotu. Je to jeden z tých 2 dní, ktoré poznáme, že sme doma, ale tak to vždycky tak nebolo. Nechcem to nejak takto akože úplne hlúpo hovoriť. A je tu druhý deň, veľmi podobný, hneď vedľa, a zrkadlovo ho budeme napodobňovať. Hej? Máme tu napríklad máme tu Boha a je tu Satan. Hej? Zrkadlový obraz ako keby Boha. Hej? Je tu niekto všemocný ako keby. Hej? Lebo Satan má tiež obrovskú moc, nebudeme si klamať. Hej? A teraz máme tu nejakého Ježiša Krista a máme tu nejakého Antikrista, ktorý by mal prísť. Nevieme, či príde, ty hovoríš, že tu bol vždy. Ja si myslím, že niečo príde a bude robiť nejaké veci. Môže to byť výsledkom nejakého deepfakeu, nejakého bluebeamu alebo nejakej modernej technológie, o ktorej nevieme, ale bude robiť nejaké podobné veci, ako robil Kristus. Čiže myslím, že sa to aj hovorí, že bude tiež uzdravovať alebo bude proste konať veľké zázraky. Áno, zázraky sa budú diať. To bude absolútne súčasťou systému. Pokračujem. Pôsobí na zemi nejaký duch Boží. Nehmatateľné niečo, čo tu je stále medzi nami. Cítime to, ale je to nehmatateľné, nepopísateľné. To je duch Boží. A máme zrkadlový obraz ducha Satana. Čo to môže byť? A ja som sa nad týmto zamýšľal. Je to podľa všetkého istá podoba internetu. A s príchodom všeličoho nového, nechcel som povedať, že Neuralinku od Elona Muska, lebo Neuralink to je jak keď niekto vymyslel koleso, ale oni sú o mnoho ďalej a podľa všetkého to vyzerá tak, že ten jeho Neuralink, čo je zase len nejaká rozprávka, už majú vo veľmi pokročilej podobe a už to podľa všetkého má minimálne polka ľudí v zemi, alebo na zemi, v sebe. A rozprestiera sa to v nich a robí to, čo má. Nebudeme to teraz bližšie špecifikovať. Určite. Ty si jeden z tých, ktorí určite najlepšie vedia, o čom hovorím. Čiže títo ľudia konec koncov budú možno nejakým spôsobom napojení na ten nejaký druh internetu verzie 2, keď to tak nazvem. A ten duch Satana bude prítomný práve v týchto ľuďoch. Je to stále ten zrkadlový odraz. Keď si na čokoľvek spomenieš, a to ti fakt hovorím, keď si na čokoľvek spomenieš, tak stále tam vzniká ten zrkadlový obraz toho, čo spravil Boh. Lebo Satan je síce extrémne inteligentný, ale je oproti Bohu hlupák. A čo robí hlupák? Hlupák môže len opakovať niečo od rozumnejšieho, alebo decko opakuje niečo od staršieho, a snaží sa ho napodobniť tým svojim detským hlupým spôsobom. Čiže aj Satan len opakuje od toho Boha, lebo nič lepšie nevymyslí, len nejakú lacnú napodobeninu. Áno? Čo som chcel povedať? Sekundičku, aby som sa nezamotal. Že vlastne... Bože, už je preč tá myšlienka. Dobre, necháme to tak. Proste vždycky tam je tá lacná kópia toho. A stále sa s tým stretám na všetkých úrovniach, to som chcel povedať. Možno, že ma napadne, že som chcel hovoriť. No dobre, ale teraz si prišiel ohľadne témy, ktorú sme rozoberali sobotu. Áno, však sobota a nedeľa, Sobota a iný deň nedeľa. Čiže ty si sa ma pýtal, aký to má význam. Ja som ti to teraz obšírne vysvetlil, že význam to má tento zrkadlový. Doslova do písmena, 2 dni vedľa seba, úplne zrkadlovo. Čiže čo to je? Proste je to proste popretie Boha, je to opak. Je to na ten just opak toho, čo je nakázané. No dobre, ale tým pádom mi dávaš za pravdu. Lebo keď je nakázaná sobota, tak sa tam robí na just, aby bola nedeľa. Ale ja ti nehovorím, že to není pravda. Ja ti to nehovorím. Ja skôr chcem nejakým spôsobom zaklopkať na tie dvere, že
že či to dodržiavaš. Ty hovoríš, že to dodržiavaš. No a Všetko z teraz čo toho, myslíš konkrétne, že čo 10 dodržiavam? Božích prikázaní, vždycky si ich dodržiaval, že nič z toho si akože nejak ako neporušil, lebo je to takto, už som sa dostal medzi dva extrémy. Hej. No ale teraz sa snažíš nadviazať na tému spasenia. Samozrejme, však stále sa o tom rozprávame v podstate, celý čas to smeruje, aj všetky udalosti vo svete smerujú k spaseniu a k tomu dňu, čiže stále smerujeme k spaseniu. Je to čokoľvek, čo povieme, alebo čo riešime, stále smeruje len k jednému jedinému a to je spasenie, nič iné. Hej? Nič iné. Mhm. Ani plus, ani minus, ani hore, ani dole, stále ideme k spaseniu. No, čiže prechádzam rôznymi extrémami a mne to príde, že ja som niekde v strede medzi tým. A ja sa nebudem prikláňať k ničomu, proste nemám vôbec tú potrebu ani chuť. Ja sa cítim dobre, kde som, proste. Je to zvláštne, je to proste zvláštne. Ten Honzo je zvláštny. Ten určite nás bude počúvať, Honzo, čau, ozvi sa mi, prosím ťa. Proste môžeme podebatiť, všetci traja, hej. Proste je to zvláštne, lebo Honzo sa stal nejakým ultra zastancom myšlienky, ktorá nebola hlúposť. Ja som to proste, ja som to v tom novom zákone všetko videl, ako keby som čítal dovtedy so zavretými očami. A zrazu som ich mal otvorené. A ja som všetky tie veci, ktoré on spomínal, tam videl, proste tam boli. On to potom nejak extrémne nejak sa snažil študovať a začal sa v tom strácať. Podľa mňa, ja neviem, či to písmo je také, že máme ho do nekonečna študovať. Lebo ti poviem pravdu, že čím viackrát ho prečítaš, tak tým viackrát tam nájdeš niečo ďalšie, nové, iné a inak to pochopíš. A je to do nekonečna. Možno, že ani ľudská mysl to nemá celé poňať. Ja neviem. Ľudská myseľ to nemá celé poňať, ani to nemôže poňať. Ale po spasení v nebi a potom teda v nebi v 1000-ročnom kráľovstve a potom na novej zemi budeme celú večnosť študovať Božie slovo. Božie slovo je tak hlboké, že večnosť ti nepostačí na to, aby si ju celú poňal. Čiže ako hovorí, že či ho máme študovať, alebo či ho máme pochopiť, v súčasnej dobe ho môžeme pochopiť do určitej úrovne, ktorá nám slúži na to, aby sme boli spasení. A potom ho budeme študovať do nekonečna. Dobre, ale keď toto rozprávaš, tak to znie hrozne. Akože čo tam budeme? Sedieť v lavici a budeme si čítať? Alebo čo, vieš? Čak to nebudeme zase takto. Ak to niekoho zaujíma, mali sme predchádzajúce nejaké veľmi obšírne videá, kde sme rozoberali presne, čo sa bude diať po konci časov. Nie je to z našej hlavy, je to z písma, čiže nechcem, aby sme zachádzali do toho, že budeme študovať, lebo to znie dosť tej cirkvi, ktorej si, tak tí predstavitelia to tak humorne hovoria. A viem, že ten jeden na Slovensku rozprával, že budeme letieť s Pánom Ježišom Kristom do neba a zastavíme sa na nejakej planete, kde budú dinosaury a budeme si čítať v sobotu Bibliu. No to bol akože otras, rozumieš ma? Ako toto počúvať, ako... A kto hovoril? No to v tej slovenskej nejakej, ja neviem, čo to bolo, proste otras to bol proste. Toto rozprával, že keby hen tam niekto medzi dverami nás sleduje a fajčí cigaretu, no môže taký človek sa dostať do neba, že čo fajčí cigarety? A takéto veci tam rozprával, to bolo hrozné, rozumieš? To bolo... A som skončil s tým. Mňa nezaujímajú tieto ľudské drísty. Lebo keď to človek, to jak schválne. To jak s tým liberalizmom. Jak keby si chcel človeka odohnať od toho a znechutiť ho. Prisahám Bohu. A teraz sa dúfam, že nerúham. Proste je to grc, chápeš? A ty mi povieš, že budeme študovať slovo Božie. Jak budeme študovať slovo Božie? Veď je jasne povedané, že budeme umiestnení na novú zem, kde bude všetko nové. Kde nebude hriech, nebude nás nič ťažiť. No ale v prvom rade bude 1000-ročné kráľovstvo, kedy bude prebiehať súd, posledný súd. Tak ale to není nekonečné študovanie. Ty si hovoril o nejakom nekonečnom študovaní. Áno. Otrasne. To je z tvojej hlavy, alebo od koho to máš? Nie, počas 1000-ročného kráľovstva bude prebiehať posledný súd. Po tomto 1000-ročnom
kráľovstve príde to zavrhnutie tých, ktorí budú vzkriesení na odsúdenie na večnú smrť. A potom bude nová zem, bude obnovená zem a vlastne tam už potom nastane vlastne tá večnosť. No, a kde máš nejaké študovanie proste a takéto veci? Žiadne študovanie nebude. Veď pre Boha, ty keď získaš nové telo, lusknutím prsta, všetko pochopíš. No dobré, všetko ti bude jasné. A čo je teda, no nemôže byť všetko jasné, preto lebo len Boh vie všetko. Dobre, tak v rámci... To by potom bola taká ezoterická náuka, teda ten gnosticizmus, ktorý... Počujeme sa? OK, takže Silvester asi vypadol. No tak zrovna takto som to nechcel ukončiť. Ale môžeme to potom preniesť do nejakého ďalšieho videa alebo ďalšieho rozhovoru, a kde sa tomuto môžeme povenovať. Každopádne v tomto videu som sa chcel venovať len otázke konca liberalizmu. A sem tam sme sa možno trošku zamotali. Ale keď si to niekto fakt, že s porozumením zapne, bude počúvať, tak možno aj na viackrát, tak pochopí, že čo sme chceli zachytiť.